Ahojte všetci, a jeden môj známy mi poslal screenshot pána Arpada Schulteza, novinára, publicistu, myslím, a povedal všetko, s tým, že napísal, že pozri sa, Marian, na to, čo napísal tento hnusný, malý, škaredý žid. Tak som sa na to pozrel a našiel som status, kde pán Schultes píše: nie som rasista, ale vážne nemôžem vystať bielú spodinu. A ja si myslím, že pán Schultes není taký hlúpy, pretože konečne načrtol cestu, ktorou môžeme vlastne ísť a môžeme etnicky poukazovať na vynikov našich problémov. A ja by som práve povedal, že pán Schultes je hrdina dnešného dňa, pretože dnes si môžeme, keďže on ako žid, pravda, že môže niekoho nazvať bielou spodinou, tak my môžeme niekoho nazvať židovskou spodinou. A to bez toho, aby nás vôbec niekto stíhal, pretože pána Schulteza podľa všetkého taktiež nikto nebude stíhať. A ja si myslím, že pán Schultes je hrdina dnešného dňa. A tak si som si urobil taký zoznam, kto patrí medzi židovskú spodinu. Kaliňák, skutočným menom Kohn, je pre mňa židovská spodina, pretože je to stelesnená korupcia. Zlodej a kriminálnik. Havel, žid a slobodomurár. Vďaka jeho amnestiám nastalo v terajšom Československu chaos, v ktorom ďalšia židovská spodina rozkradla celé Československo, tzv. Privatizéri. Ďalšia židovská spodina, náš prezident Butora, ktorý cez svojho hovorcu Kisku rád prezentuje svoje postoje a taktiež, dal by sa povedať, že koná antislovenského proti Slovákom. Ďalšieho, ktorú by som rád označil ako židovskú spodinu, je Beňová, ktorá lobuje za prílev imigrantov na Slovensko. Ďalšia židovská spodina, Peter Osusky, ktorý hovorí, že by slovenskí bezdomovci mali platiť pokuty za žobranie bezdomovci, ktorý mimochodom dostala do situácie táto sociálna vláda. No a mohli by sme pokračovať, ale máme málo času a ten zoznam bol naozaj dlhý. A chcel by som sa ešte osobne povenovať jednému citátu. Čo by ste povedali na to, keby som vyslovil toto? V roku 2050 bude polovica Izraela azijská, namiešaná Arabmi. Nech sa s tým Židiačikovia zmieria. Tak to je. Ide o demografiu. V roku 2050 budú moje deti v mojom veku a polovica Izraela bude v tej dobe azijská. A bude to dobré. Ja ostatne Aziatov považujem za lepších ľudí než Židov. S tým je treba sa zmieriť. Tak to je. Pravda, že iste by ste ma obvinili z antisemitizmu a z nenávisti voči Židom, ale čo keď toto povie Žid? Toto konkrétne povedal Pavel Novotný. S tým, že miesto Izraela použil slovo Česko a miesto Židiačikovia použil slovo Čechačci. Taktiež Novotného považujem za židovskú spodinu. Jeden človek tam vynikajúco pod tým statusom od pána Schulteza povedal, že každá rasa má svoju spodinu. Má, pravdaže. A ja s Arpadom Schultezom súhlasím. I biela rasa má spodinu. Ale taktiež židovská rasa nie je žiadou výnimkou. A pravdaže, nech ma odstihajú, bude sranda, ako odstihujú aj pána Schulteza, prípadne Petra Novotného, na to si počkame. Pán Schultes pod svojím statusom, pretože tam niekto tam komentoval, že on pokladá Židov za spodinu, a on to tam okomentoval veľmi, ale veľmi trefne. Bol tu taký dlhší komentár, ale vyberme čas s ňou. Človek zodpovedný za váš zbabraný život je v zrkadle.
pán Šoltes má pravdu, absolútnu pravdu, pretože naozaj, Slováci, vy si môžete za vaše zbabrané životy, pretože vy si volíte túto spodinu, ktorú som menoval. Vy. Takže ja som rád, že pán Šoltes nám ukázal cestu, ako poukazovať na etnický pôvod a k tomu ešte dodať slovo spodina. A mimochodom, toto video je na podporu Mareka Baláža, ktorý má pre výroky mierené proti, nie proti Židom, ale poukazoval na to, za čím všeličím vlastne a za jakými aktivitami stoja Židia. Protislovenská aktivita. Tento cigán má väčšie gule ako väčšina z vás, ktorí nariekate pri pive. Tak budem mať čoskoro súd, obráťte sa na Mareka Baláža a skúste ho podporiť. Dobre, tak to by bolo všetko k spodine bielej či židovskej. Uvidíme sa na budúce.